Dobrý deň, volám sa Marek a vítam vás na kanáli Media Inak. Tento projekt vznikol z jednoduchej myšlienky. Prinášať informácie bez zbytočného balastu, bez prehnaných emócií a bez manipulácie. V dobe, keď je spravodajstvo často zahltené názorom, krikom a rýchlymi súdmi, sme sa rozhodli ísť inou cestou. Media Inak je priestor, kde vysvetľujeme, čo sa deje a prečo je to dôležité. Prinášame aktuálne správy zo Slovenska aj zo sveta. Témy z politiky, ekonomiky, technológií, spoločnosti aj každodenného života. Nechceme vás zahltiť stovkami správ denne. Chceme, aby ste po pár minútach mali jasný prehľad. Každú tému sa snažíme zasadiť do kontextu, vysvetliť súvislosti, ukázať dopady. Nie preto, aby sme vám hovorili, čo si máte myslieť, ale aby ste mali dostatok informácií na vlastný názor. Popri aktuálnych témach sa budeme venovať aj technológiám, trendom, kultúre a témam, ktoré ovplyvňujú váš každodenný život. Našou ambíciou je budovať moderný mediálny dom, ktorý spája rýchlosť digitálneho sveta s dôrazom na zrozumiteľnosť a fakty. Ak chcete mať prehľad bez zbytočného hluku, sledujte tento kanál.